Je to neuveriteľné, ale presne po 2,5 mesiaci som stretol môjho slávneho a známeho kamaráta, takzvaného Rumburaka. Servus, Mojko! Krásny deň. No čo, ako sa máš porozprávať tu kamarátom? Táto pandémium konečne najskôršie skončí. Áno. Lebo už konečne sa ožil život. Áno. V realite. Hej. Ja prajem tým ľuďom, aby veľa zdravia mali. Hej, tak ty to teraz akože cítiš? Áno, a som sa prebudil normálnemu životu. Áno. A kde si tak spal? Tak hore v lesoch. Hej, a ty si celú pandémiu spal? Spal som, ale chodieval. Aj keď som mal vlasy jak výbuch, ale nevadí. Mne sa to páčilo, áno. Konečne som taký, aký som mám byť. Áno, a kde ťa vlastne tak dali dokopy? Keď chce človek, sám sa o seba postará. Tak, to je pekné. A ktorý barber ťa strihal, alebo čo? Tak mám také známosti, že ma poznajú, že mi dokážu ma ostriať. Aj keď málo koruniek toho mám, ale... Chcel by som sa ťa ešte popýtať, čo si myslíš ty vlastne na túto pandémiu? Ja si myslím, že to je ťažká vec. A veľa ľudí, čo už není medzi nami, ja si myslím, že to je osud Číňania a Japonci. Ale to je skade to je. Ale my konečne žijeme ďalej. A ja som rád. Tak, a teraz by som sa ťa chcel popýtať, dneska tu hraje FC Košice s kým? No to neviem, bo ja nepozerám. Zo Žilinu. Zo Žilinu. Čo si myslíš, že jak bude teraz zápas? No možno, že Žilina skončí tak v 3. poradí, alebo ja neviem. 3. tak, hej? Asi tak. A teraz chcel by som sa ťa ešte popýtať, ty si medzi pandémiou hral nejaký šport? Ja medzi sebou bojujem furt, bo chodím do kopcov hore-dole, takže mám turistiku. Takže ty si horolezec. Áno, takže ja nemusím. Ty si aj zdolal... Ja dosť nalietam hore kilometre, hore-dole. Ty si dakedy aj zdolal Mount Everest? Nie, určite áno, možno predtým. Predtým, hej? V jakom minulom živote? Juj, ja to už mám koľko rokov, však viem. Jak ťa volali v minulom živote? Mňa ako Kanvica. Kanvica, Rumbura, Kanvica. Tak ťa volali, ale kvôli čomu Kanvica? Preto, lebo trebalo zalievať veľa vody a to... Mare, ty najväčší frajer si tu. Nie som. A tu na Podradove jak ťa volajú ináč? Mňa Rumbura. Tak, hej? Áno. Rumbi, Bumbi. Bumbi. Hej. Rumbi, no a teraz chcel by som sa ťa popýtať, že čo s tými čajami? Ja s nimi nemám nič. Ja nechcem mať. Nie? A čo mi to by? Ale vtedy tam dajaká išla po tebe. A ja som ju priniesol hore. A čo, dal si... A nedostal som do nej, lebo ani by som jej nedal. Som dostal, veď akú chorobu. Vážne? Ale dostal si ju hore, hej? Nie, ja som mu niesol domov. Hej? Áno, vyspala sa. Ale musel som zase páliť všetko, lebo čo keď... A tak sa ťa opýtam, nechcela ti aspoň dole poťahnuť žižalku? Nechcem nič takých ľudí. Nič? Ja mám spokojnosť, žijem, oblečený som. Ty si frajer. Dal som sa do poriadku. Konečne po tie roky, čo No vidíš. To po koľkých rokoch si dal tak hlavu do poriadku? Tak pokým mi otvorili, po kaderníctvu. Dobre, Mojko, serus, drž sa. Ty si zabíjak. Dobre.